Moje obľúbené korejské SPF-ka, ale aj tie menej obľúbené. Všetky tieto SPF-ka mám zo stránky Stylovana, kde vám platí tento zľavový kód. Predtým, než sa pustíme do týchto SPF-iek, nezabudnite ma sledovať. Najviac obľúbené SPF-ko v Koreji od značky Round Lab a ja úplne chápem prečo. Je takýto hustejší, ale pritom je vodový. Veľmi dobre sa vstrebáva do pleti a je veľmi ľahučký. Je hydratačný. Pokiaľ máte masnú pokožku, treba ho najprv vyskúšať predtým, ako si dáte make-up. Obsahuje brezovú šťavu, ktorá urýchľuje regeneráciu, vitamín C, niacín a tiež kyselinu hyaluronovú. Má úžasne ľahkú konzistenciu a nezanecháva masný film. A nezanecháva ani biely povlak. Má ochranu 50. Ďalšie SPF od značky Godal alebo Goudal, neviem ako sa to presne číta, je vhodné aj pre veľmi citlivú pokožku, pretože neobsahuje dráždivé zložky. Mám veľmi rada takýto aplikátor. Na pleti je úplne ľahučký a ako môžete vidieť, extra rýchlo sa vstrebáva do pleti. Je veľmi hydratačný, takže ja si ho na moju zmiešanú pleť nedávam pod make-up. Obsahuje SPF 50. Značka Heimish. Toto SPF je 3 v 1. Stará sa o pleť, pôsobí ako podkladová báza a chráni vašu pleť. Je to SPF 50. Obsahuje extrakt z divokej rúže a tento extrakt posilňuje elastínové a kolagenové vlákna. Pleť vám krásne vyhladí, zosvetlí, zanechá taký jemnučký glow. Nie je masný, takže kľudne ho môžem použiť aj pod make-up. Make-up sa mi potom na pleti nerozchádza, ale ten glow je tam stále vidieť. Ak hľadáte niečo vhodné pod make-up ako bázu, tak toto je to práve SPF-ko. Najnovšie SPF-ko, ktoré práve testujem, je toto od značky Etude. Obsahuje 100% minerálne filtre a má SPF-ko 50+. To musíte najprv takto potriasť. Je to veľmi také vzdušné, ľahké SPF-ko, ale aj dosť hydratačné. Obsahuje aloe vera, centelu, kyselinu hyaluronovú, ale aj acerolu, ktorá je bohatá na vitamín C. Nevstrebáva sa do pleti úplne rýchlo a to som sa zľakla, že bude mať takýto biely film na sebe, ale pokiaľ to zapracujete dobre do tej pleti, tak ten biely film vôbec nie je vidieť. Japonská značka Kose a toto SPF je u mňa veľmi obľúbené. Hneď som sa zamilovala do jeho vône, niečo ako Nivea. Napriek tomu, že má takúto fialovú farbu, úplne sa strebe, nezanecháva biely povlak, na pleti zanechá jemný glow efekt. Mám zmiešanú pokožku a veľmi rada toto používam aj pod make-up. Pleť mi to krásne vyhladí, nechá mi to taký jemný glow, ktorý nie je ale masný a make-up mi na ňom veľmi dobre drží. A ako posledný produkt z mojich obľúbených SPF-iek je toto, aj keď som taká trošku na vážkach, lebo je to takéto SPF-ko v tyčinke. Nie som si úplne istá, ako veľmi hygienické to je, keď si toto dávate na pleť. Ono je to veľmi praktické, keď si potrebujete SPF-ko reaplikovať, pokiaľ nemáte make-up. Čo úplne úžasne urobili je tento tvar. S týmto tvarom si dokážete prejsť úplne všade, aj na čelo, krásne aj takto na krk. To naozaj veľmi pohodlné. Nemáte zamazané ruky, ale ďalšia možno taká nevýhoda na tyčinkovom SPF-ku je to, že neviete, či si ho tam dáte dostatok toho SPF-ka. Má veľmi masné zloženie a obsahuje aj slnečnicový olej. Ale tá aplikácia je naozaj úžasná. Do každého záhybu si dokážete to SPF-ko naniesť aj dokonca takto okolo očí a obočia. Dokonale. Ten tvar je naozaj dokonalý. A toho produktu je tam celkom dosť. A dostávame sa teda k mojim neobľúbeným SPF-kám. A začnem asi s týmto. Z týchto troch je asi najlepší. To označky Dr. G je veľmi dobrý, ale zanecháva biely film na pleti. A to je pre mňa no-go. Má celkom ľahkú konzistenciu. Ťažšie sa strebáva do pleti a zanechávam potom takýto biely film na pleti. Keď si ho dám na tvár, tak vidím, že mám tú tvár ešte blečšiu, ako som ju mala. Toto bolo moje úplne prvé SPF, ktoré som z korejskej kozmetiky skúšala. Najprv som sa z neho veľmi tešila, ale potom som zistila, že má štípe v očiach, lebo vždycky, keď som si ho dala, tak som mala oči akési citlivé. Nemá žiadnu vôňu, ale tiež ju má ako keby takú priemyselnú, takú nie veľmi peknú. Obsahuje aj rýžové extrakty. Väčšinou, keď niečo obsahuje rýžový extrakt, tak mi to sedí. Ale toto vôbec. Ešte to dokonca zanecháva aj takýto biely povlak a pokiaľ si tam dáte to SPF-ka toľko, koľko by ste mali na tú tvár, tak ten biely povlak je tam proste vidieť. A posledný produkt, ktorý je pre mňa najhorší, je práve tento od Pretty Skin. Je to Tone Up, čiže je to nejaký taký tonovací, ale on je tonovací do biela, čiže ja som bledá, ale keď si ho na seba dám, tak som už úplne ako stená, ako toto číslo biele, tak taká som.
Ono to je úplne biele a dokonca to má takú konzistenciu, že sa vám to zalieza do vrások, zaschne vám to a vy máte potom také biele linky alebo tuto pri vlasoch, keď som si to natierala, tak tuto pri vlasoch už sa mi to nedalo rozotrieť a ostalo mi to tam a vyzerala som, že to mám proste špinavé. Nepríjemný je taký, že zaschne vám na pleti. Teraz je úplne dobre vidieť, ako mi tento krémik zaliezol do vrások proste na ruke a takto vám to zalezie aj na tvári a toto naozaj nechcete. Napíšte mi, ktoré SPF-ko je vaše obľúbené. Ak budete nakupovať na stránke Stylevana korejskú kozmetiku, nezabudnite využiť tento kód a môžete na váš celý nákup ušetriť aj desiatky eur. A za to si zobrať ešte jeden produkt alebo ušetriť. A budem rada, ak ma dáte sledovať.